No servus. Na čo? Na balkóne potom buďte, hej, na balkóne. Kde si tak dlho bol, ha? Ťa nebolo ani vidno. Poriadky, viete, ale... Tá vidím, pán, ty vyzeráš zás. A potom pôjdem pre veci. Hej, a kde chceš ísť už? Do tej zás? Čo das? Čo som počul? Do Bratislavy chceš ísť? Hej, no kúpiť Walkman. Ale však nemôžno... Do Bratislavy chceš ísť Walkman kúpiť? Len tu není ďaleko, viete, pôjdem za auto. Mám tu na cestu aj, pozrite sa. Aha. Mám tu na cestu aj. Má na cestu. Toto je dobré, že máš. Mám tu sluchátky, nemusíte sluchátko, vám viete. Len kazety chcem a Walkman viať nič. Zase Walkman. A tu už nechá ma zuby už. Hej. Aj, pozrite všetko je dobré, áno. Mám tu na cestu, mám viete, na autobus začívam, len tu pôjdem na autobuse, pretože, viete, pretože nie, tam máte, tam sú tam kazety a Walkman. Áno, rozumiem, jak sa ideš máš? Počkajte, rádio pôjde von, do šrotu. Rádio ma to nezaujíma. Nie? A čo ešte? Walkman a kazety, viac nič. A čo, už máš takého napadníka? Čo? Máš takých napadníkov už, či nie? Nie. Ešte nie? No, počúvam. Áno, pôjdeš ešte. A potom jete tam bunker, to je zastávke, potom bude tam, ja budem robiť rajóny. To asi približne viem, kde to bolo, ale to ja neviem. Keď budem mať čas, ja tam pôjdem, Michal, zase som ťa tak vystihol, bo už som sa aj pýtal na teba, že kde si, alebo čo. Akurát... Počkajte, za 50 vám nedám Walkman, to veľa 50 €. Akurát... Tu mám, ale to veľa. Akurát som strašne smutný, lebo keď si pamätáš ten darca, čo ti dal posledné veci. No a ešte máte pamätáš si, nejaký Dušan? Michal, musím ťa sklamať, ten pán zomrel. Čo sa stalo? Neviem, zomrel, on bol strašne chorý, si pamätáš. Toto problém, že... Škoda, takže musel som to spomenúť vo videu, lebo človek na teba nezabudne. Bol milý od všetko, že myslel na teba, on bol strašne chorý, vieš, takže... A Bálek už nebude? Už nie, prepoč, to sa vrátilo, že... On zomrel. Áno, lebo ja som zisťoval všetko a som zistil, že ten pán Dušan zomrel. Len tu pôjdem kúpiť Walkman, viac nič. Nie Joely, nemyslí Joely. Áno. Pozrite sa, len toľko vám poviem. Čisté veci, ako vy máte. Áno. Máte nejaké pre mňa boxerky, nejaké nové veci, botázky, dobre. Michal, niečo sa potom neskôr pozrie, bo teraz tiež si ma tak vystihol. Ale stihnem potom ešte na cestu sa najesť, aby si nebol odpadol. Určite. Dačo skúsime vybaviť, Michal. Dobre, pozrite sa, len napíšte moje meno, počkajte doklady, mám tu. Mám ukázať? Áno. Nie, dobre, ja viem, že máš všetko. Nie, všetko je, takže... Nie. Pero nemáte? Takže... Hej. Chcel som napísať, že o jaké ideme na autobus. Aha, že toto vybavíme, Michal, neboj sa, takže takto ešte s tým pánom. Takže ja ti verím, takže škoda, že ten Bálik si sa nedočkal už ďalšieho. Bol chorý, ja viem, no. Nech odpočíva v pokoji ten pán Dušan. On bol veľmi dobrý človek, som počul všetko. Takže škoda. No dobre, počúvajte. Nezabudnem na ňo. Ja hodinku idem robiť potom rajóni. Dobre. Pakajte sa potom baterka. Terku už máš. Potom padne. Veci potom dáte čiste, hej. Keď na čo bude Michal, tak určite to bude v mojich silách. Ja sa ešte... Ale na autobus vám nebojte sa. Mám na autobus. Takže pri autobuse tam si, hej? Hej, no počkajte, mám tu na autobus, máme aj na cestu. Hej, áno. A potom počkajte, na to si mi treba len kúpiť Walkman a kazety. Áno. A to už nechá vás zuby, viete. Nie tu trafíku, tu a protiažuje, viete, kde je tu a protiažuje. Áno, tam som dal. A čo si ešte? A čo si ešte zažil? Čo si ešte zažil dobrého? Nič? Čo si dobrého zažil? Už tam v tej dedine nesi, hej? Nie, už tu bývam okolo susedky. Už tu bývaš okolo susedky, zase niečo nové, hej? Dobre. Dobre, poďme, potom odpadnem. Hej, odpadneš už, tam len neodpaduj. Počúvate, potrebujem potom nejaké čisté veci na autobus, hej? Dobre, skúsim, čo bude v mojich silách, Michal, bo tiež utekam. Vaše pero a nejakú adresu v Bratislave, hej, Kalaja. Skúsime vybaviť, Michal. Áno. Dobre, Michal. A rádio pôjde, bo ma to nezajíma už. Dobre, Michal, skúsime to vybaviť. Počkajte, len... 10 rokov. Hej. 10 rokov ideš do Bratislavy. Nie, ja s ním pôjdem. Ja chceš so mnou. Tu pôjdem, viete, s ním. Nepôjdem ďalej, ktorý Walkman kúpem. Rádio pôjde von, ma to nezajíma. Tu je rádio pôjde von. Hej, áno. Dobre, Michal. Rádio pôjde von. Dobre, tak som rád, že som ťa takto stihol. Hlavne sa drž teraz, ja si ťa nájdem, Michal, lebo tiež teraz utekam. Viete, budem tu oproti zastávky. Dobre, viem, kde to je. Viem, ja si ťa nájdem. Keď čo bude môcť, rýchlo vybavíme, keď tak. A máte nejaké pero, adresu a pero. Hej, všetko, to vybavíme, lebo ja musím teraz utekať, vieš, takže. A potom nejaké moje doklady. Potom treba napísať adresu a nejaké pero, hej? Hej. Tu je doklady a nejaké pero, aby som neodpadol, hej? Dobre. Walkman a kazety, viac nič. Kazety, Walkman, dobre. Sluchátko mám, baterky mám. A rádio pôjde von. Pôjde, hej. Takže toľko. Dobre, Dobre, tak. Moje meno a adresu, hej, počkajte, máte pero.
Nemám teraz, nebral som, bo ja som tu na rýchlo, Michal, už utekam. Taro potrebujem. Už som prečas, nový? Už som prečas, takže... Adresu, hej? Áno. Ja ide robiť zlebne, potom odpadne, hej? Hej, Peter, adresu nejaká káva, Michal, toto. Dobre. A hlavne sa drž, ty. Potom mi treba ešte... Hej. Čo ti treba ešte? Walkman a kasety. Tak už hovoríš dookola, ja viem, že toto, Walkman hej. to viem, že bude, hej? Máme často peniaze. Dobre. Veci ideme autom. Áno. Tu je Joel a Bratislava, tam je potom aj Dobre. Umyť sa. Dobre. Hej, Peťo, dobre, nezabudnite, hej? Čisté veci a ideme z autobusom. Dobre, Michal, maj sa pekne zatiaľ. Počkaj, máte nejaké pero? Čau. Nie, nemám pri sebe, Michal. Dobre, Michal, musím utekať, lebo si ma byť stihol. Počúvate, Petr, dneska budete potom na balkóne dneska? Dneska neviem, či si Michal, bo zás odchádzam, takže keby niečo, to ja ťa nájdem, neboj sa nič. Dobre. Potrebujem na autobus, Áno, dobre. Tu mám na autobus. Áno, v poriadku, verím ti. Tu mám na autobus, Hej, na cestu dobre, mám. áno. Koľko stojí Walkman? 20 radio pôjde Tak von, asi, radio hej. pôjde von. Áno, už si hovoril. Tu je, baterky mám, sluchátko mám. Hej. 2 kazety, Walkman a viadnič, to je všetko. Dobre. Mám pekný povod. Dobre. Tak, a budeme sa baviť. Dobre. Pokojný? Hej. Aj ty? Ruku na to. Dobre. Výborne, tak. A radio pôjde von, ma to Hej. zaujíma. Dobre. A radio pôjde von. Pôjde von. Dobre, Michal, tak sa maj pekne. Hej. A radio pôjde von. OK, Michal. Sluchátko, baterky mám, hej? Dobre, nezabudnite. Nezabudneme, A dobre. družka káva, Mika, A ty hej, sa hlavne dostáva. drž, ty. Kazety 2 a 1 Walkman. Hej. Tak, a nebudeme sa baviť. Áno, Hej, Peter? dobre. Dobre, čau. Čau. No. Dobre, nezabudni, hej? Nie, čau, drž sa. Čau. Čau, Michal. Dobre, čau.